Čaute ľudia, ja vás vítam u 3. dielu piatku 13. Áno, už to bola nejaká doba, čo nevyšiel nejaký diel piatku 13. Ale vyšiel druhý diel piatku 13. na Darkovom kanáli asi 2 týždňami dozadu. Ja viem, neboli sme moc aktívni, riešili sme nejaké problémy, to už som hovoril v tom FNAFku, takže dúfam, že si to nejak pochopíte. No a chcem povedať ešte oznámiť jednu vec, teraz som na dovolenku, takže videá nebudú vychádzať moc často. Ale cez týždeň mám naplánovanú vydať aspoň jednu epizódu piatku 13. Tak určite buďte na tomto kanáli, ja uvidám hocikedy, takže buďte ready. A určite nejako obkecávať, choďte dať Darkovi určite na kanál like, odber, teraz vám dám jeho kanál kľudne do kartičky alebo do popisku. No a ja určite nejako obkecávať dlho a môžeme sa na to vrhnúť, zoberte si jedlo, pitie a ideme na to. Bože, už som tu asi pol hodinu tu blúdim sám a proste, neviem, tu... Dominik! Gamo, Michael! Ty čo, odkiaľ si sa tu si... Poď sem, kámo! Schovaj sa, si senka za strom, za strom. Kde si? Michael! To bolo tesné. Kde si, Michael? Kde si? Za stromom. Tu za tebou. Dobre. Kamo, on prešiel úplne okolo... Pozor! Vidím ho. Do trávy. Poď ticho. Dobre. Kde si, Michael? Za tebou. Kamo, ja som budil. Našiel si toho Jacka? Nie, ale viem, koho som našiel. No, toho som našiel aj ja. Kde si? Tu si, okej. Kamo, potrebujem ísť, kde si... Neotačaj sa. Oh shit, kamo. Utekaj. Kamo, do listo, poď sem do tých listov. Dobre. Dobre, išiel za listy. Poď na ten kemp k tomu ohňu. Dobre. Kamo, ty si fakt si nenašiel ešte Jack. Čo sa stalo? Však sme sa spolu oddelovali, keď sme... Kamo, ty si išiel až sem do tohto kempu? Tak som rád, že idem tým štánom pozrieť. Kamo, ja som sa tiež oddelil a kamo, nechceš vedieť. Ale pri ohni by sme asi nemali byť, pretože... Vieš, on nás to môže ľahko nájsť. Bol by taký, že sme v tme. Poďme. Zasvieti si točku a poďme. Ale kde chceme ísť? Kamo. Ja som, akože... My sme ešte nepreskúmali tú zadnú časť kempu, kámo. Pozor, kámo, za stromami. To už fakt nejdem, kámo, dovnútra, tam fakt nejdeme. Alebo ideme sa tam rýchlo schovať do lokrov? Počkaj, nemusíme sa schovávať, ale... Stačí, keď tu pozrieme iba, čo niečo je. Kámo, tie noviny sme neprečítali ešte. Fuj, kámo, keď sa to dívam. Ní za nami, okej. Kámo... Tak, kámo, počkaj, zasnem trošku. Neviem, Jason! Poď sem, zase, Poď, hore! Michael, rýchlo! Poď, zavri! Dobre, poď. Nezabieraj to za mnou. Nie, to... Kamo. Kde chceme ísť? Do lesa, poď do lesa. Kamo, rozdielame sa. Zase? Bože. Už za nami není. Kamo. Sú nejaké chaty, tu môžeme ísť potom, teraz tu fakt nejdem. Čo to tu je? Počkaj, poskočím si trošku. Dominik, otoca! Čo, kde si? Za tebu. Aha. Čo je tu to? Neviem, poď na ten kotlík! Ticho. On nemôže, tu nemôže. Tu asi nemôže, dobre. Dobre, tak mám zmizol. Aha. Kamo, vysvetlíš mi v jakej studni do prdele? Skoro spadol. Vysvetlíš mi v jakej studni sú, kamo, dole satanické kríže, kamo, a hory dole. To fakt tam fakt nebudem, kde si? Ani tam nechcem byť. Kamo, ja neviem, ale... Mali by sme ísť. Myslíš? Ale treba fakt nájsť toho Jacka, pretože... Pozor, za tebu! Kde? Vidím ho. Neviem, do tejto chaty poďme. Zasvieť. Za roh!
Kamo, hlavne tu nejdeme, tu nejdeme. On je v okne, ten debil je taký slepý, kamo. Nepovedal by som, že je slepý, lebo akurát za mnou beží. Ty si debil. Ty si demen. Kamo, on je strašne slepý, že nás nevidel to z okno. Ja schôlam semka zase. Nie, ja by som mal ísť ďalej radšej. Ty vole, kamo, ja som ho len tak minul. Michael, kde si? Kamo, môže ma tu niečo nevystrašiť už? Som v tom lese sprostom. Dobre. Obídeme to tu. Kamo. Som sa skoro posral. Kamo, ty to že furt mizne reálne. Michael, kde si? Tu som. Tu som. Hej, tak kamo, ale čo chceme robiť? Tam do toho domu ešte fakt asi nejdem. Tam kamo, na to vyzerá, ale potrebujeme nájsť Jacka, Ale mal by si sa asi za seba otočiť a utekať. Čo? Dobre. Nesvieť tu! Potichu, poď. Mne nás nepočuje. Počkaj. Videl som ho vychádzať z jednej chatky som ho videl vychádzať. Ktorej? Z tej prvej, nie z tej druhej, kde sme boli. A mohli by sme mu tam nájsť nejaké doupie, čo keď tam má doupie. Je to možné, ale kamo... Kde napríklad schoval... Ja by som išiel nájsť Jacka, ja by som fakt išiel nájsť Jacka, pretože... Tak poďme. Poďme za Jackom. Bože, toto bude ešte dlhé, kámo. Ale kámo, táto studňa má strašne... Čo tu robí Karel? Kámo, pri lese Karel, tak... Pozor, časni to. Kde? Vidím ho. Tori, ja som zasvietil svoj. Časni to. Spadni do tej studne. Poď, on išiel dole studňou. Poskoč cez les. Poď, dobre, tak... Tu je nejaké stanovisko, dobre, poď. Kamo, potom fakt nájsť Jack. Jack! Nebude v mojej chate zase ožierať sa alebo niečo napríklad. Asi nie. Ale kamo, ubudla fľaša. Takže to bol Jack. Počkaj, ale... Čo keď to Jack nebol? Kamo, moje veci tu stále nevybalené. Rozbité okno, kamo. To si rozbil ty toto okno, kamo. Do Jackovej chaty poďme, kamo, tam sme ešte neboli. No. Tak poď, teraz. Kamo, už som ho toho nevidel. A Jack mal... Mňa bude ožratý v posteli. Kamo, Jack! Ty si, kamo, robíš si so mňa srandu. Počkaj, dýcha, hej, dýcha. Kamo, ja ťa prefackam, vstavaj, kamo. Kamo, tak nás tu náhľa nejaký hyperdémon, kamo, zostal som Kamo, kultu a ty si tu spíš. Kamo, nás tu náhľa z nejakého satanistického kultu, nejaký démon s maskou a ty si tu len tak udeš spinkaš, kamo, s aperom v ruke. Kamo, ty si fakt debil, či... Nechajte ma ešte spíkať. Mám ťa prefackať teraz vážne? Kamo, mám ti tú torčku strčiť do ryti, akože. Nie. Tak vstávaj. Kamo, nás tu náňa sériový vrah, chápeš? No. Tak vstávaj, debil. No, tak vstávaj. Daj tú fľašku do prdele, ťa prefackám, kamo. Polož si túto fľašu. Už ju nikdy nedopiješ. A ideme. Prečo máš ďalšiu stále, no, dobre. Už tu si tam daj. Dobre, poďme. Ale už som ho dole nevidel, od tej cesty, čo sme išli, tak už som ho dole nevidel, kamo, toho Jasona. Musíme ísť pozrieť, keď sme trajali tú chatku. Tú chatku? Tak ako ja by som kľudne aj... teda. Ja som chcel spínkať. Nebudeš spínkať, by ťa zabil spánk, by som sa ti Čo tu melete, však nikto vás nenáhľa, čo tu melete? Však uvidíš, no. Tak poď, poďme ako, kamo, robíš si srandu, že... Kamo, ty poviem, že spadnú do jazera, idem sa tam pozrieť. Jack, pri zadných chatách. Jack! Nemohol spadnúť do jazera, veď sme išli cez les. V jazere není. Kamo, že tá voda je studená. Poďme tam, v zadnej chate ho čakáme, on tam príde určite. On je to nie taký poskok, vieš, tak on tam nabehne. Poďme do tej zadnej chaty teda. Daj si preč torčku. Tak poď. Fuj, kamo. Kamo, proste, vieš, že... Kamo.
Kamo, Si v pohode? Si v pohode. Kde to som? Michael! Michael! Čau, Jesse. Kamo, kde to sme? U Jasona, doma. Hovorí ti, kamo. Kamo, to sme priviazaní pri tej posteli, kamo. Ja, toto je Nepoď. naša... Pozor, Jason! Hovorí ti, kamo, nie. Toto je naša smrť. Mamo, je nejaká cesta sa ti to dostať preč, kamo. Mne stále na hovno. Kamo, ten Jason tam stále je. Pusti nás, ty smrad! Kamo, Nezneužívaj sily. Odtiaľ to sa nedostaneme. kamo... Prečo sú tu Doriti? Kamo, mne úplne naspa... Kamo, mne úplne omlieva. Nie! Nie, Kamo, nie!